na veky. Amen. Pochválený buď Pán Ježiš i Mária meno, v dňoch týchto sviatočných nech je pozdravené. Po celé kresťanstvo v dňoch týchto sa chystá osláviť pamiatku narodenia Krista. A tak v spoločnosti chodíme k tomu, kto nás príjme do svojho domu. Dovolte nám, vy, drahí páni, zavinšovať vám a pomodliť sa tú trochu s vami. Novinu radosnú oznámiť vám, že sa dnes narodil Kristus Pán. To dieťa krásne, na slnko jasné, anieli spievajú slávu, zdávajú pri Betleheme. Za noci chladnej, keď Betlehem zbal, ľuďom dobrú vôľu aniel zvestoval. Sláva na výsostiach Bohu, dnes sa nám narodil Mesiáš a Pán. Sí.
srdci si ho opatrujte a iných ním obdarujte s Pánom Bohom.